Dobrý deň, čím sa zaoberá firma Vitadu? Firma Vitadu je medzinárodná registrovaná značka, ktorá má v prvom rade za cieľ zdravie ľudí. Úspešná redukcia nadváhy znamená, že pokiaľ my znížime svoju hmotnosť čo len o 15, o 10, o 20%, tak zlepšíme svoje zdravie. V dnešnej dobe je to veľmi ťažké redukovať hmotnosť. Každý pozná ten problém redukcie hmotnosti. Pri redukčnom programe Vitadu, ktorý je založený na základe medicínskeho výskumu fungovania metabolizmu správnym prísunom stravy, teda využijeme náš metabolizmus, aby sme ho nespomalili a odburávame vnútorné tuky, viscerálne, ktoré spôsobujú zdravotné problémy a telesné tuky. Objasnili by ste našim čitateľkám, čo sú to vlastne tie viscerálne tuky? Áno, to je veľmi dôležité v dnešnej dobe posudzovať a pozrieť sa na telo ako celkový metabolizmus, pretože máme tuky vonkajšie, ktoré sa nachádzajú pod kožou, telesné, a máme tuky vnútorné, ktoré vlastne obalujú naše vnútorné orgány. Tieto vnútorné tuky by sme sa mohli pozrieť, ako vyzerajú. Takto vyzerajú vnútorné tuky. Pečeň, črevo, takto sú obalené. Tieto vnútorné tuky človek nevidí ani v zrkadle. Nebolia. Ono, keď už začne niečo bolieť a začínajú nejaké zdravotné neduhy a indispozície, to už vlastne dokonáva tento vnútorný tuk tú svoju rolu. To znamená, poškodzuje orgány a to je dôsledok vysokého krvného tlaku, dôsledok poškodenia, zvýšenia tlaku cukrovka, čiže pankreas sa poškodí. Dôsledok je toho steatózy, takzvaná tuková pečeň, s následkom vysokého tlaku poškodenie ľadvín. Žiadna tabletka neexistuje na svete, ktorá dokáže rozpustiť tento vnútorný tuk, ale výživový program Vitadu práve, že sa staráme o pacientov chorých, ktorí potrebujú sa zbaviť toho vnútorného tuku, čiže odstránime podstatu príčiny ochorenia a tí ľudia sa potom zbavia aj toho tlaku, aj toho vysokého cukru, aj tej poškodenej pečeni a samozrejme máme veľmi veľa klientov, ktorí potrebujú aj krásne vyzerať, čiže zbavia sa toho tuku telesného. Pretože je veľký rozdiel medzi svalovou hmotou a tukovou hmotou. A keď si pozrieme ďalší obrázok, tak to vyzerá 2 kg svaloviny a takto vyzerá 2 kg tuku. Pri nesprávnych dietách odburávame svalovinu a vodu, niečo z telesného tuku. Pri dietnom programe Vitadu, ktorý je pod odborným dohľadom, odstraňujeme vnútorný tuk, čiže sa nám naši pacienti vyliečia, vyzdravejú a klienti samozrejme esteticky niekoľko konfekčných veľkosť, lebo vlastne ten objemový tuk pri našom dietnom programe odchádza. Aká bola najvyššia redukcia pri vašom dietnom programe? Pri našom dietnom programe máme 18-ročných ľudí, 30-ročných, 80-ročných, nezáleží na veku, dokážeme, jak sa hovorí, urýchliť každý jeden metabolizmus a najväčšia, najkrajšia redukcia telesnej hmotnosti bola 90 kg. Viscerálny tuk, zdravá norma podľa merania na našich analyzátorov tela je 9. Menovaný pán mal 54. Bol to infarktový stav. Dneska je ten človek v pohode a zdravý. Ako sa cítia ľudia pod vašim dohľadom pri redukovaní hmotnosti? Veľmi dobrá otázka, lebo my vieme, že keď človek je zvyknutý na určité množstvo potravy a ho obmedzí, tak je to indispozícia, nepohoda. Niektorí hľadujú, niektorí trápia sa. Pri našom dietnom programe môže človek akurát pociťovať mierny hlad prvé dva dni. Prvé dva dni je to vtedy, keď spalujú pečeňový cukor, pečeňový glykogén a od tretieho dňa, keď začínajú spalovať tukové tkanivo, dodá ich telu veľké množstvo energie, ľudia sa veľmi dobre cítia, nepociťujú hlad, majú energie na rozdávanie a preto nie je problém schudnúť jak 5 kg, tak 20 kg. Nie len to, že ľudia zoštihlia, ale vlastne prinavráti sa im zdravie a to je vlastne správny cieľ redukcie telesnej hmotnosti.